Ani nie za 100 € som prerobil náš Renault Grand Espace na letné túlačky po kempingoch. Ukážem vám presne, ako sa to dá. Dnes ku trhu všelijaké vostavby do všetkých typov možných aut. Chytíte to, nasuniete to do auta, zaplatíte 1500 až do 1500 €, ale na všetkých tých vostavbách alebo tých riešeniach boxov mi vadí jedine to. Tie boxy sú strašne vysoké. Tým, že tam chcú napchať chladničku a neviem čo všetko, ten box alebo tá vstavba je taká vysoká, že keď dáte na to madrace, väčšinou to robia z 3 madracov, a vy tam vlezete cez tie zadné dvere, tak vám ostáva takto nad hlavou. Do nášho Grand Hotela otvorím si dvere. Pri otvorených dverách mám pod lehátkom ešte skrinku, ktorá sa otvára v smere dverí. Čiže tam mám možnosť si dať otázky, šlapky, všetko, čo tam potrebujem, také narýchlo. A zavriem a nastúpim na lehátko. To lehátko je v takej výške, ako boli klasicky zhruba sedačky auta. A urobil som skrinky aj zo zadu. Ten zadný box, ktorý je vložený v Espace zo zadu, nie je len úzka skrinka, ale je robená do L-ka a vlastne zhruba pol lehátka je spojené s tou skrinkou. Je to jeden diel. Jedno jediné je veľmi dôležité. Všetko to zložíte bez jedného kľúča, bez jedného šrobováka. Vymyslel som to tak, že všetko, sú tam našrobované proste posteľné kovania, ktoré sa do seba zacvaknú. Čiže vy celý systém nacvaknete na tú zadnú bedňu, na tú lehátkovú, a potom nacvakáte všetky tieto háčka, tie rebríky, a dal som tam klasické, čo som tam dal, štífty, kolíky, no. Funguje to bezvadne, pozrite si to, dal som tam detailné zábery zo všetkého, tak si to užite a prehrávajte. Majte sa, kempisti.